už 1. augusta bude zelená verejným obstarávaniam, ktoré presne ukážu, že pani poslankyňa a Progresívne Slovensko sa mýlili. Pani poslankyňa odišla od témy, potvrdila tým, že to nevyvrátila to, že sa skracujú lehoty, čo je dobré. Potvrdila význam upravených zvýšených limitov pre spoločné obstarávania projektov v rámci prihraničia. Ak hovorí o tom, že je dobré, aby firma vzdialená mala zákazku v inom regióne, tak si môžem spomenúť, koľko firiem zo západoslovenského kraja rozbilo verejné obstarávania na severovýchode Slovenska. A najlepším dôkazom, čo pani poslankyňa by mohla minimálne evidovať z médií, je obdobie pandémie, kedy sme boli svedkami toho, že dlhé dvojročné procesy verejných obstarávaní v praxi znamenali to, že nárast cien stavebných materiálov prinútil mnohé samosprávy, aby sa vzdali eurofondových projektov, pretože ten rozdiel cenový oproti pôvodne vysúťaženej cene bol tak astronomický, že to samospráva nevedela už ťahať z vlastných peňazí a eurofondy na to evidentne nepomáhali. Tu nevidím priestor na žiadnu paniku, jediná panika je zo strany Progresívneho Slovenska, ktorá chce podporiť lokálnu hospodársku politiku práve tým, že mestám a obciam chce znížiť limity. Treba si uvedomiť jeden z mnohých príkladov, že čo sa môže diať pri takejto nezodpovednej retorike. Ak by bolo Progresívne Slovensko vo vláde, tak evidentne by limity boli znížené, evidentne by nedošlo ani k skráteniu lehôd a v praxi by sme boli napríklad v roku 2018, kedy sme mali slovensko-maďarskú dohodu o výstavbe mostov. Maďari dokázali postaviť 5 mostov, Slovensko od roku 2018 doteraz nedokázalo postaviť most, čo znamená, že začiatkom tohto roka na jar sme museli ísť do nového obstarávania. Tam už bolo avízo od starostov, primátorov z iných krajín vo vzťahu k nám a k našim starostom a primátorom. Ak sa nezmenia verejné obstarávania a limity, my s vami do projektov jednoducho nepôjdeme. My nemôžeme riskovať, že náš úspešný projekt nebude realizovaný kvôli vašim verejným obstarávaniam. Nechceli sme opäť byť svedkami toho, ako obrovská investičná príležitosť na Slovensku v regiónoch bude zmarená zle nastavenými verejnými obstarávaniami. Po novom regióny majú zelenú na investície. A netreba zabúdať na ďalšiu vec, čo pani poslankyňa evidentne opomenula. Nie štát bude obstarávať, ale mesta, obce, samosprávne kraje. Tí komunálni lídri, ktorým verí 70% obyvateľov. Kto z nich by si dovolil zariskovať pri šmejdovi a verejnom obstarávaní, aby ho ľudia z dediny či z mesta vyštípali práve preto, lebo špekuloval. A tu je otázka nie iba podnikania, trhu, ale aj spoločenskej zodpovednosti. A ten človek v meste či v dedine si dá brutálnu námahu, aby za jeho obstarávaním ostala solidný výsledok. Môžem poukázať iba na 2 príklady, ktoré potvrdia správnosť našich rozhodnutí. Je to malá obec Holčíkovce pri Vranove nad Topľou. Dnes je v tejto chvíli úplne jedno, či to bolo 5, 6 alebo 7 verejných obstarávaní, ale je nemysliteľné, že stále to vyhrá iná firma, robia to tí istí ľudia v tých istých montérkach. A to je jeden príklad obstarávaní, ktoré boli odsúdené na to, aby sa predstieralo niečo, čo v praxi je neprípustné. Druhá vec je Orechová Potôň. V roku 2018 išla do výstavby cyklochodníka. Veľmi ambiciózny, užitočný projekt, ktorý potrebovala celá komunita. 2 sa prihlásili do súťaže s tými najnižšími sumami. Prvá zákazka 346 000, druhý uchádzač ponúkal zákazku za 477 000, teda rozdiel bol 131 000 eur a výsledok prvý z súťaže odstúpil a tým pádom Orechová Potôň robila zákazku o 131 000 eur drahšiu. Nebolo to ani efektívne a nebolo to ani hospodárne. Preto chceme tomuto predchádzať tým, že sme zmenami v obstarávaniach rozviazali ruky podpore miestnej ekonomiky v regiónoch.